Takže príjemný dobrý večer ešte raz. Po filme, ktorý sme videli, bude teraz diskusia. Ja vám hneď na začiatku predstavím účastníkov diskusie, ktorých sa môžete potom pýtať. Je to jednak slečna Katarína Danová, ktorá publikovala, alebo teda hovorila o svojom prípade sexuálneho zneužívania. Už v minulosti to prebehlo našou tlačou. A čiže je to žena, mladá žena, ktorá má skúsenosť s tým, čo ste videli pred chvíľou vo filme. A ako druhá diskutujúca je doktorka Jaromíra Janošková, ktorá pracuje ako psychoterapeutka a zaoberá sa okrem iného aj liečbou sexuálne zneužitých a znásilnených žien. Ospravedlňujem, mala prísť aj doktorka Hanka Vojtová, ktorá je psychoterapeutka a venuje sa liečbe posttraumatickej stresovej poruchy a nemohla prísť počas predstavenia. Teraz mi prišla SMS-ka, že na ňu prišla výroza a že sa neodvážila ani cestovať z Trenčína, takže ja sa teším, že ju privítame niekedy inokedy, pretože o posttraumatickej stresovej poruche ako takej budeme hovoriť určite ešte niekedy v ďalších diskusiách alebo v ďalšej diskusii. Diskusiu streamujeme cez web denníka N, takže hlavne pre tých, ktorí tu na neboli a nepozerali filmy, ja len stručne poviem obsah filmu, ktorý sme videli. Film Špina je o mladom dospievajúcom dievčati stredoškoláčke, ktorá je znásilnená svojim učiteľom a dostane sa potom na liečenie na psychiatriu, kde zdánlivo pre to okolie nepochopiteľne je smutná, depresívna, jej reakcie sú celkom také neprimerané a vlastne až na konci filmu sa odhalí, že bola znásilnená tým učiteľom a začne jej aj rodina dôverovať alebo veriť, že to, čo hovorí, že sa skutočne stalo. V týchto diskusiách si vyberáme určité témy. Nediskutujeme o všetkom, čo je vo filme. Keby sme chceli diskutovať, tento film nám poskytuje aj iné možnosti. Ja som pôvodne dokonca uvažoval, že tento film by sme premietali ako film o tom, ako vyzerá psychiatria v súčasnosti na Slovensku a ako by mala vyzerať. Možno, že nevyzerá celkom tak, ako je to tu navykreslené, ale mohlo by to byť aj o psychiatrickej liečbe, o rôznych formách psychiatrickej liečby, o psychoterapii, o elektrošokoch a podobne. Ale nechajme si túto diskusiu na tému, ktorá je veľmi v súčasnosti aktuálna, na sexuálne zneužívanie a znásilnenie. Keď som robil tento program, tak som nevedel, ani som netušil, aký aktuálny bude ten film a aká aktuálna bude tá diskusia dnes. Jednak aj kvôli udalostiam, ktoré sa dejú u nás doma, teda v Bratislave bola znásilnená a zabitá mladá žena. Minulý týždeň vo Veľkej Británii syn kráľovny Alžbety musel rezignovať na svoje verejné funkcie, pretože nedokázal uspokojivo vysvetliť svoje priateľstvo s tým bankárom Epsteinom, ktorý zneužíval mladé dievčatá dlhé roky. A počas tohto víkendu
Asi ste čítali, v Paríži bola veľká 100-tisícová demonstrácia proti násiliu na ženách. Podobná demonstrácia trošku menšieho rozsahu bola aj v Belgicku. A možno, že budeme môcť hovoriť aj o tom, prečo v iných krajinách takéto demonstrácie sú a prečo na Slovensku ako keby sa nič nedialo a nikto si násilie na ženách a sexuálne násilie nevšímal. Takže ja sa najprv opýtam Jarka teba, ako si sa pozeral na tento film? Už si ho videla druhý raz, čo ti tak utkvelo vlastne v pamäti, alebo čo ťa najviac z toho filmu oslovilo? Ja tak asi najviac sa ma dotklo, ale to si všímam aj v praxi, že je to také najvýznamnejšie, že tie ženy, na ktorých sa takéto násilie spácha, že asi to najdôležitejšie je, že to nie prežili a že dokázali s tým nejak narábať, že na príbehu tejto dievčiny je vidieť, že nakoniec nájde nejakú cestu alebo je nejaký zvod, ktorým sa dá vyjadriť, že to, čo sa stalo, ale je to také násilie a také zlomenie vôle alebo odobratie vlastného ja, že pre mňa to je také vždycky veľmi silné, že tá žena to prežije, keď ten páchateľ teda koná tak, ako koná. Čo bolo pre mňa ešte silnejšie v tom filme, bolo to zneužívanie a tam naozaj hlboký obdiv ženám, ktoré dokážu to zneužitie nejak oznámiť, dokážu sa s ním boriť a ak existuje nejaké okolie, ktoré podporí, ako v tomto filme bola tá rodina, tak to je také veľmi vzácne a veľmi dôležité, že je niekto, jeden, dvaja ľudia, keď je ešte nejaká organizácia k tomu, v tomto filme to bola teda celá rodina, priatelia, že tá satisfakcia je nesmierne dôležitá. Že to ten film priniesol, ten príbeh, kedy naozaj sa oplatí povedať, čo sa stalo a zastaviť toho páchateľa. To bolo najsilnejšie pre mňa. Mm-hmm. Len ženy to väčšinou nedokážu povedať hneď. Mm-hmm. Trvá im to obyčajne dosť dlho, kým s tým výjdu. A keď s tým výjdu vlastne na verejnosť alebo oznámia, tak sú často znevažované tým, že prečo si to nepovedala alebo prečo ste to nepovedali vtedy. A keď ste to nepovedali vtedy, toto je len nejaká osobná pomsta a asi to nie je pravda. Alebo určite to nie je pravda. Prečo to hovoríte až teraz? Hej, no toto je veľmi, veľmi časté, že dokonca nielen páchatelia na to chcú upozorniť, tak ako na to páchateľ v tom filme, ako bola táto rola postavená, racionalizujú, že nemôže byť pravdou, že sa tej žene niečo stalo a dokonca podporia aj to, že tá žena po takomto násilnom akte naozaj sa psychicky mení, že je zranená, teda traumatizovaná v tom odbornom slova zmysle. A tá možnosť vyjadriť sa hneď je naozaj málo kedy prítomná, pretože tá žena to tým násilím a tým zneužitím je úplne zbezmocnená. Že tá bezmocnosť sa potom prejaví aj v tom, že sa oddialuje tá možnosť povedať, že toto sa stalo. Ak je aj rodinné prostredie úplne prajné, že v tomto prípade ten film ukázal, že tá rodina sa zaoberala aj inými problémami ako len tou dcérou, ak je to, teda to prostredie naozaj také prítomné, tak môže byť, že s krátkým oddialením sa tá informácia dostane, že si rodičia všimnú, že došlo k zmene. Ale väčšinou tie obete, až keď dojde k nejakým flashbackom, tak ako bolo aj v tomto filme pekne ukázané, že keď si spomenula pri tej matematike na to, čo sa jej stalo, tak vtedy ten, kto je prítomný, tak sa dozvie, čo sa deje a potom už je dôležitá tá podpora. Mm-hmm. Katarína, čo vás pritom oslovilo, lebo pre vás určite bolo strašne ťažké pozerať sa na ten film. Takže čo by ste teraz tak nejako trošku aj s odstupom času o tom chceli povedať? Ja keď som si uvedomila, že vlastne budem si musieť pozerať ten film, až dnes mi to nejako došlo, tak mi ostalo tak úzko, lebo
vyhýbam sa schválne teda filmom s takouto tematikou, pretože sa mi na to ťažko pozerá a celkovo sexuálne násilie v nejakej forme zobrazené mi nerobí úplne psychicky dobre ešte stále. Čo mne tam tak zarezonovalo, viacero vecí tam bolo takých, s ktorými som sa vedela do nejakej miery stotožniť. Niekeď, aj keď ona tak prehnane reagovala tým, že to nemala v sebe ešte usporiadané a tak. Prípadne aj to, jak ona sa tiež bála, že jej nikto nebude veriť, čo je podľa mňa taký asi častý pocit. Tak to mi tam tak zarezonovalo. S tým strachom, že nebude veriť obeti nikto, s tým sa úplne najčastejšie stretávam a keď sa to podarí, že sa môže zdôveriť napríklad v tých našich ambulanciách, tak pre tie obete to príde ako taká obrovská podpora, od ktorú ani nedúfali. Hej, že, keď tá podpora sa potom rozšíri, keď ten, kto bol obeťou, dostane viacej tej podpory, tak môže prestať byť obeťou. Že môže byť tým, ktorému sa vráti späť jeho integrita a bude môcť toho páchateľa usvedčiť. Lebo naozaj jedna osoba, ktorá bude dôverovať tej obeti, môže zmeniť celý ten systém. Páchatelia často, dokonca by som tak povedala, že existuje taká veda, že viktimológia, a mi príde, že táto veda ako keby sa snažila identifikovať, že obeťou niekto je, a že mi niekedy príde, že páchatelia zneužívajú tie vedomosti tej viktimológie a snažia sa presvedčiť potom celú tú mašinériu, ktorá o tom rozhoduje, že obeť si za to môže dokonca sama. Že nie je to len o tom, že nebudeme dôverovať, alebo urobíme všetko preto, aby sa nedôverovalo, ale že existujú nejaké prvky, ktoré určujú, že niekto teda je obeťou a tým pádom je páchateľ ako keby vyvinený. Nie je to nikdy pravda. Obeťou môže byť hocikto, hociakého veku, hociakého vzhľadu, ale keď páchateľ chce prehodiť zodpovednosť na tú obeť, tak si nájde zdôvodnenie od minisukne cez, to je jedno čo. Ja som hovoril, že u nás je taká nejaká dosť veľká necitlivosť ku sexuálnemu, nielen ku znásilneniu, ale vôbec ku všetkým prejavom sexuálneho obťažovania. Prepáčte, ja budem trošku zaskakovať aj za Hanku a nebudem tým moderátorom ako obyčajne, že sa budem len pýtať, ale chcel by som otvoriť aj tému sexuálneho obťažovania, ktoré sa u nás deje a ktoré je úplne bežné. Ktoré je bežné na pracoviskách, ktoré je bežné v školách, ako sme to videli v tomto prípade, že učiteľ nielenže znásilnil tú svoju žiačku, ale častokrát učitelia majú vzťahy so žiačkami a pritom sa zdá, že tie dievčatá dokonca súhlasia s tým. Ale my vieme nejako dlhodobé, že tieto vzťahy, ktoré sú na úrovni niekoho, kto má určitú moc a kto je podriadený, tak častokrát sú veľmi umelé a tí, ktorí sú v tej podriadenej polohe, tak niekedy aj majú pocit, že chcú mať niečo s tým svojim nadriadeným. Ale z psychologickej stránky my vieme, že sa jedná o neprirodzený erotický vzťah a v iných krajinách už niekoľko desaťročí sa niečo takéto považuje nielen za, pokiaľ dojde až k sexuálnemu styku medzi tým nadriadeným a podriadenou, alebo opačne, nadriadenou a podriadeným, tak sa to považuje za sexuálne zneužitie alebo až za znásilnenie. A podľa toho sú aj ľudia trestaní a deje sa to v rôznych oblastiach života. To nemusí byť len škola, ale napríklad
lekári v cudzine aj v Anglicku majú veľmi prísne pravidlá, že nesmú nadviazať žiadny súkromný vzťah so svojimi pacientami. Netýka sa to len psychiatrov, ktorí sú tomu možno najviac naklonení, alebo často to bývajú gynekológovia, ale napríklad aj všeobecných lekárov. Keď som pracoval v Anglicku, mal som v tom svojom rajone niekoľko takých centier všeobecných lekárov a jeden lekár, ktorý bol výborný, veľmi dobre sa mi s ním spolupracovalo, bol veľmi slušný, ale naraz prestal pracovať. A keď som zisťoval, že prečo, tak som sa dozvedel, že nadviazal vzťah so svojou pacientkou, on mal asi 50, ona mala 40. Bol to vzťah, ktorý bol, ona s tým vzťahom súhlasila a začali spolu žiť dokonca. Ale porušil etické pravidlá, ktoré sú v Anglicku a musel odísť zo svojej praxe a nemohol svoje povolanie ďalej vykonávať. Takže keď si to premietnete na to, ako sa u nás správajú nadriadení ku podriadeným, alebo aj lekári ku svojim pacientkám, učitelia ku žiačkám, a to sa týka aj vysokoškolských pedagógov. Často sa stáva, možno ste čítali také správy z tlače, že nejaký vysokoškolský profesor musel odísť zo svojej školy, pretože nadviazal vzťah so svojou študentkou. Takže to, čo je v iných krajinách už dosť bežné, tak na Slovensku, žiaľ Bohu, sa o tom ani nediskutuje zatiaľ. Ja som tu viackrát použil ten termín moc a mať moc nad niekým druhým. Ako by si to, Mirka, vysvetlila? Často to je tak, že z hľadiska toho psychologického, keď niekto má tú moc, teda ten učiteľ má vždycky tú moc, tak ako bolo v tom filme, alebo rodič má tú moc, alebo naozaj aj ten psychoterapeut alebo lekár, tak vždy k nemu zhliada ten, kto k nemu príde. Či už je to študent, alebo je to pacient. A keď sa táto moc zneužije, tak vždycky je to zneužitie, že nedá sa k tomu vlastne inak vyjadriť. To, že v našej krajine sa to vôbec neberie do úvahy, že toto je zneužitie, že naozaj sa to potom tak povie, ako si ty vravel, že však, ja neviem, vysokoškoláčka súhlasila s tým a ide do toho vzťahu, tak vždy je to zneužitím, lebo inak vzhliada aj ten študent, aj ten pacient, kdokoľvek, kto je v nejakej závislej pozícii k tomu, ku komu je, poči komu je závislý a očakáva od neho, aj keď to môže byť sexualizované správanie, ale očakáva od neho buď, že ho bude učiť, alebo ho bude viesť, neočakáva, že bude zneužitý alebo použitý na svoje ciele a už vôbec nie na to sexuálne. A potom u nás je aj to harašenie také zatiaľ, že úplne beztrestné a vôbec sa mu nevenuje žiadna pozornosť. To sú tie potlapkávania alebo rôzne sexistické reči a už vôbec sa nevenuje pozornosť tomu, ako môžu byť aj muži alebo chlapci zneužívaní. Tiež teda v tých závislých roliach. Len tak na ilustráciu ešte k tomu. Ja som v Anglicku zažil obdobie, keď sa verejnosť dozvedela o tom, ako veľmi populárny televízny moderátor, disc jockey Jimmy Savile zneužíval mladých ľudí, predovšetkým mužov. A bol to človek, ktorý bol nesmierne populárny v Anglicku. 10 ročia populárny. Bol členom správnych rád niekoľkých nemocníc. Do tých nemocníc dával veľké peniaze. A mysleli si, že aký je toto úžasný človek. A on mal dokonca bolo to na oddeleniach zhodou okolností v meste, kde som žil ja.
kde je Národné centrum pre liečbu poranení chrbtice a kde boli invalidní ľudia, ale dokonca v psychiatrickej liečební pre forenzných pacientov, teda duševne chorých, ktorí spáchali nejaký trestný čin, tak tam bol v správnej rade a mal kľúče od celej nemocnice, od všetkých oddelení. A niekoľko rokov po jeho smrti vyšiel niekto s tým, že tento človek ho zneužíval. V priebehu niekoľkých mesiacov sa niekoľko stoviek mladých, teda mladých, už neboli mladí, ľudí sa prihlásilo, že Jimmy Savile ich zneužíval a skončilo to vlastne tým, že on bol držiteľom radu britského impéria, bol povýšený do šlachtického statusu a všetky tituly mu kráľovna odobrala a jeho sláva vlastne týmto skončila. Ale v tomto období nám prichádzalo strašne veľa pacientov, ktorí hovorili o tom, ako boli v minulosti zneužívaní a častokrát hovorili o tom, že oni si to vlastne roky neuvedomovali a toto, že sa o tom tak veľa písalo, hovorilo, tak v nich vyvolalo spomienky na to, ako boli zneužívaní a začali prežívať tie ťažkosti a problémy, ako mali vtedy a mnohí sa psychicky rútili. Takže v tomto filme sme videli, ako to mladé dievča, keď mala asociáciu, keď sa tam druhý raz doučovala, mala asociáciu na to, ako ju ten učiteľ učila, potom znásilnil, tak začala mať všetky tie príznaky, strach a zase sa pokúsila o samovraždu. Takže to je také aj vysvetlenie trošku preto, ale možno, že by si mohla povedať o tom, akým spôsobom bežia tieto, čo sa deje v hlave ľudí, ktorí majú takúto posttraumatickú stresovú poruchu. Často dojde, duševné zranenie je veľmi podobné telesnému zraneniu, že začne sa aj psychika hojiť, lebo máme takú túžbu prežiť a zahojiť sa, nech sa nám stane čokoľvek. A bez ošetrenia, tak ako aj na tele, tak aj na duši, k tomu zahojeniu dojde veľmi tak zjazvene. A potom môže to nepriaznivé počasie, ten vplyv, tak ako na tele, tak tie nepriaznivé sociálne podmienky vyvolať buď nejaké flashbacky, alebo môžu celú tú situáciu... Môžeš vysvetliť, čo je to flashback? To je, je to také, že náhly obraz, ktorý sa objaví ako spomienka z toho vytesneného materiálu a v nej sa objaví teda najčastejšie celá tá hrôza, alebo sa môžu objaviť... Aj so všetkými psychickými aj telesnými príznakmi, ako to bolo vtedy. Celý ten strach, ako to bolo v tom filme popísané, aj s telesnými príznakmi, aj s tým duševným prežívaním. Aj s tým, že môže dôjsť pri takom masívnom zážitku alebo znovu zážitku tej úzkosti až k tomu suicidálnemu alebo seba poškodzujúcemu správaniu. A druhá vec, aj to bolo pekne vo filme ukázané, že bývajú potom také desivé sny, že nevedomie vlastne, keď nemôže vytesniť, to je vytesniť znamená, že niekde do nevedomia sa ten bolestivý obsah zatlačí, aby denne neobťažoval, aby ten človek mohol žiť bežným životom. A keď sa to teda objaví, čo sa môže v nočných snoch objaviť, tak môžu byť takéto desivé prejavy desivých snov, môžu byť prejavmi, alebo desivé sny môžu byť prejavmi tých výpadov z nevedomia do vedomia tej hrôzy, čo ten človek, ktorý bol zneužitý alebo znásilnený, zažil. Môžem tu zareagovať na pár vecí? Áno, chcel som vám povedať. Jedno, že som chcela povedať, že ak ste vraveli o tých ľuďoch, ktorí sa prihlasovali vlastne, keď vyšiel na povrch ten škandál, tak možno by sa to trochu dalo porovnať s tým, že keď vyšiel ten môj blog a keď vyšli tie prvotné články v médiách, tak mne prišli desiatky správ od ľudí, ktorí mi popisovali svoje skúsenosti a niektorí teda vraveli tiež, že si to neuvedomili až do tej chvíle, kým si neprečítali ten text, že akoby tiež na to zabudli.
Čiže tiež môžem potvrdiť, že takéto niečo sa deje, že tí ľudia na to možno aj zabudnú a potom im to niečo pripomenie. A chcela som povedať vlastne, potom som druhú vec chcela povedať, že ako ste vraveli o tých snoch a ako je ona tam mala tie sny, tak pre mňa to, moja skúsenosť prebehla kedy pred 15 rokmi, už ani neviem, a mne sa stále o tom sníva. A stále mám takéto sny, že to je, že aj keď sa to človek nejako snaží vyriešiť a keď sa tým nejako zaoberá, tak proste takáto skúsenosť je podľa mňa tak traumatizujúca, že v tom podvedomí je to uložené na dlhé, dlhé roky. Nech sa páči, chcete sa opýtať niečo? Alebo vám to vyrazilo dých až tak veľmi, že... Nech sa páči. Ja som sa chcela opýtať. Môžeme tie otázky hlasno, aby boli snímané aj do toho streamingu. Že by som sa chcela opýtať, či na začiatku ste spomínali, že je veľmi dôležité poskytnúť tú pomocnú ruku, keď sa o tom dozvieme. Akým spôsobom môžeme pomôcť? Keď sme laici. Úplne prvá pomoc je, aj v tom filme to bolo pekne, pekne ukázané, že dôverovať tomu, kto príde, a potom je naozaj, že hľadanie tej reálnej odbornej pomoci. V tom filme bolo urobené niečo, čo v tom živote v demokratických spoločnostiach nerobíme satisfakciu, hej, že nejdeme za páchateľom, aj keď emočne by to bolo niečo, čo naozaj pomôže, ale nerobievame to, že zbijeme alebo ublížime tomu, kto bol páchateľom. Ale potom sa hľadá reálna pomoc a tá reálna pomoc je, že hľadajú sa organizácie, ktoré pomôžu, lebo ani jeden, ten, kto bol obeťou, ani dvaja úplne sa nemôžu mašinéri aspoň v našej krajine postaviť. Že sú organizácie ženské, ktoré vedia pomôcť a dneska ten na tom internete sa dá. A potom je tam hrozne dôležitá tá odborná pomoc. Lebo tým, že tá trauma nebola ošetrená, tak ono ju bude treba ošetriť. Hej, že ja to znovu prirovnám k tomu telesnému, však psychika aj s telom je stále v jednote, že tak, ako tu nahovorila spoludiskutujúca, že tá trauma ostane taká, že ju vlastne, to je jedno, či sme mali zlomenú nohu, aj keď to je neporovnateľne menší problém, tak nám ostane tá jazva, že s tým treba narábať a že niekedy aj celý život treba ošetrovať tú bolesť, ktorá za tým je. To je tá druhotná pomoc. Čo by vám pomohlo? Ako ste vyvraveli, tak tá prvotná najlepšia reakcia a pomoc je to, že keď vyjadrite dôveru tomu človeku, čo sa vám s tým zverí. Mne to ešte... Ja neviem, aký je to presne ten proces za tým, ale že ten môj mozog stále niekedy hrá proti mne. A že aj keď vy ste vraveli, že keď niekto z pozície moci zneužije tú svoju moc na vytvorenie nejakého dominantného vzťahu nad nejakou podriadenou osobou, tak vlastne tým ste mi akoby potvrdili stále to, že tá pravda je na mojej strane. Aj po tých rokoch je to taký veľmi príjemný balzam na tú dušu. Lebo miestami sa stále aj sama seba spochybňujem. Čiže toto naozaj, takáto pomoc je podľa mňa tá najdôležitejšia. A potom by som už asi išla iba tou cestou, že spýtať sa tej konkrétnej osoby možno, čo by potrebovala od nás. A keď sa mňa niekto pýta, že čo by mal robiť, tak ja vždy tiež zdôrazňujem veľmi tú odbornú pomoc, lebo viem to sama na sebe, že keby som tú odbornú pomoc nemala, tak by som bola na tom oveľa horšie. Nech sa páči ešte otázka. Ja by som ešte jeden príklad z tej svojej praxe v Anglicku povedal. To, že okolie neverí, tak je veľmi... V tomto filme sme to videli na príklade tej spolupacientky Leny, ktorej neverili, že ju znásilňuje otec, a nakoniec skončila svoj život samovraždou. Pretože jej nikto neveril. Ani tí profesionáli v nemocnici jej neverili. A v Anglicku sa o tom hovorí oveľa viac, dokonca sú špeciálne tréningy pre policajtov, aby
dokázali súcitiť so ženami, ktoré im prídu povedať, že boli znásilnené. Ale napriek tomu som mal pacientku, ktorá žila sama, bola rozvedená, žila sama v takej skôr v nie veľmi dobrej štvrti v meste, ale keď niečo potrebovala, tá ulica žila veľmi takým komunitným spôsobom, navzájom si pomáhali a raz sa jej niečo pokazilo doma a sused, ktorý bol veľmi dobrý priateľ, s ktorým predtým chodili do krčmy popíjať aj s ďalšími tými susedmi, tak zavolala toho suseda, opravili jej, neviem, či to bol vodovod alebo čo, a vyťahla fľašu a spolu začali piť. Skončilo to tým, že ju znásilnil. Ona sa odhodlala a išla hneď na políciu. Policajti jej neverili, alebo teda išli to vyšetrovať. Dotyčného muža zobrali na výsluh na políciu, ale nič sa nestalo. Povedali, že to je tvrdenie proti tvrdeniu, tak ako sa to často u nás hovorí, a nič nedosiahla. Výsledok bol ten, že nielen ten sused, ale všetci, celá ulica ju vylúčila spomedzi seba. Prestali sa s ňou baviť, ako keby tam neexistovala, vyčítali jej to, že prečo ho oznámila, a že však ona to chcela, pretože bola aj tak opitá. Takže, neviem, mala si aj ty také podobné prípady? Ja som sa s tým stretávala pri tej súdnoználeckej činnosti, že ženy alebo dievčatá, ktoré boli zneužité alebo znásilnené, tak vždycky došlo k spochybneniu. Nie až tak často zo strany tých vyšetrovateľov, ale vždycky z tej strany toho páchateľa a ich obhajcov, lebo u nás len 2 roky je zákon, ktorý umožňuje obeti, aby bol prítomný psychológ pri výsluchu, a za to páchatelia majú vždycky nárok aj na bezplatného obhajcu. Čiže tamto spochybnenie vždycky prišlo a vždycky bolo veľmi traumatizujúce pre tie obete. A ešte také to, čo sa vlastne deje, keď takáto obrovská trauma sa uskutoční, ako je znásilnenie alebo zneužívanie, tak ona, nie je to jednorázová vec, alebo ona trvá nejaký čas a tá obeť sa začne chrániť. Ako náhle sa ten čin na nej deje, tak dochádza k vytesňovaniu. A oni, keď tie výpovede dávajú, tie ženy alebo dievčatá alebo aj chlapci, tak tie výpovede nie sú jednak stále totožné, lebo tá pamäť sa snaží, ten mozog sa naozaj snaží chrániť, tá celá psychika začne vytesňovať. A toto sa často zneužívalo a používalo sa ako taký dôkaz proti tomu, že nemôže byť tá osoba vierohodná. Keď je tam teda súdny znalec, ktorý sa potom vyjadruje, čo je zase aj na jednej strane dobré pre tú obeť, že je tam nejaký odborník, ktorý to posúdi a vyhodnotí, ale aj tak tá obeť je retraumatizovaná samotným vyšetrením. Súdny znalec musí byť objektívny, nemôže sa terapeuticky zaoberať tou obeťou. Čiže tej retraumatizácie je tam mnoho a potom teda tá potreba v tej mašinérii toho obhajcu, toho páchateľa, naozaj tak znehodnotiť tú výpoveď, znevážiť je veľká. Tak neviem, ako je to v iných krajinách, či to Anglicko inak sa k obetiam správa, ale u nás je to také, ešte za kratší koniec ťahajú tí, čo sú obetiami. No, myslím, že sa snažia viac, ale napriek tomu na tej spodnej úrovni stále sa naráža na ten problém, že ženám alebo tým, ktorí sú znásilnení, sa neverí. To sa týka, v priebehu tých posledných rokov bolo strašne veľa informácií o tom, ako kňazi zneužívali ministrantov. To je vlastne to isté. Zase moc a zneužite niekoho k tomu, tak ako ten učiteľ tu na v tom filme hovoril tej Lene, aj tak ti nikto nebude veriť. Môžeš to povedať, ale aj tak ti nebude nikto veriť. Veriť budú mne.
Takže v posledných rokoch sa možno trošku lámu ľady v tomto, ale u nás neviem o tom, že by sa veľmi lámali. Ja som vám naschvál nejako nepovedal, že medzi nami máme vzácneho hostia. Je tu pani profesorka Patakijová, ktorá je verejná ochrankyňa práv. Takže nechcete vy k tomu niečo povedať? Máte aj vy také skúsenosti? Alebo ani k vám sa to nedostane? Tak, pekný večer. Ja preto všetkým ďakujem za informáciu. My sme sa nestretli takou šťastnou náhodou, že sme riešili iné pracovné záležitosti a sa mi dnes večer uvoľnil na tento film aj na diskusiu. Žiaľ, ja musím potvrdiť, že tie skúsenosti, ktoré sa tu uvádzajú, sú skutočne zodpovedajú aj tej realite v tej aplikačnej praxi, s ktorou sa ja stretávam. Je to osobitne náročné, naliehavé skutočne pri deťoch, ako teda obetiach trestných činov, ako obzvlášť zraniteľným obetiam, pretože tam sa už dlhé roky na Slovensku je snaha ľudí, ktorí sa venujú tejto problematike, zabezpečiť takéto to základné pravidlo, aby dieťa podľa teda nášho vymedzenia aj medzinárodných dohovorov je dieťaťom do 18. roku veku, a teda aby sa im zabezpečilo teda komplexné poradenstvo, tá podpora, ale z hľadiska vyšetrovacích úkonov by mal platiť princíp, že bude zabezpečená jedna plnohodnotná výpoveď alebo vypočutie tejto obete takéhoto trestného činu a že nebude potrebné viacnásobné opakovanie toho opisu, ako prebehlo to zneužitie. A toto na nešťastie skutočne u nás nie je realitou. Takže ak ste aj zaregistrovali náhodou, že tento rok organizujeme teda už 5. okrúhly stôl, ktorý sa venuje tejto problematike, pretože to tie predovšetky neziskové organizácie, ktoré sa tomu venujú, považujú za mimoriadne dôležité, aby sme pochopili, aká posttraumatická v podstate následná dráma sa spôsobuje týmto obetiam, keď musia viacnásobne 5-7 krát v podstate opisovať priebeh toho skutku, ktorý sa im stal. Častokrát je to teda pred osobami cudzími, teda pre nich sú to samozrejme vždy osoby cudzie, ale mení sa tam v podstate to osadenstvo. Nie sú výsluchové miestnosti tomu prispôsobené. Tá právna úprava sa vyvíja, ale na nešťastie nedokáže zabezpečiť takú vnútornú konzistenciu a kompatibilitu. Preto tá požiadavka, aby orgány činné trestnom konaní sa venovali teda zistiteľu toho skutku a aby sociálno-právna ochrana vedela zabezpečiť ten well-being, teda podľa možnosti teda maximálnu snahu podporiť to dieťa, tak nefungujú tieto právne predpisy spolu a občas aj ľudia, ktorí sa tomu vyslovene venujú, vyšetrovatelia a prokurátori upozorňujú na to, že situácia je ešte horšia, ako bola predtým, napríklad pred prijatím tej právnej normy zákonne, teda o obetiach týchto trestných činov. Takže ja žiaľ toto ako musím potvrdiť a tá latentnosť týchto javov my si stále na Slovensku keby nepriznávame, že máme dočinenia s takýmito javmi. Pravdepodobne, ja neviem, vychádzame z toho, že na Slovensku sa nemôžu sa vyskytovať v
takej miere, v akej sa vyskytujú teda v Európe, kde na to je veľmi veľa kvalitných štúdií, pri ktorých sa predpokladá, že každé piate dieťa teda je subjektom takéhoto násilia. Takže keď potom my sme prešli k tým počtom, tak sú to neskutočne veľké čísla. A my keď dáme dokopy sociálno-právnu ochranu a trestnoprávne konania, tak sú dokumentované tie konania, v ktorých sa pracuje teda s tým tvrdeným skutkom, tak sa pohybujú niečo cez 1000, 1100 ročne. Pritom tá latentnosť podľa tých čísel ukazuje na keby sme brali do úvahy desatinu z tých odhadovaných čísel, tak by to bolo 20 000. Čiže to je priepasný rozdiel a práve za to, podľa môjho názoru, sme v tom stave, že je to nerozpoznaný jav a preto každý jeden pokus, ktorý aj prostredníctvom teda umeleckej tvorby upriami na tento fakt našu pozornosť je chváliodným počinom a my potrebujeme sa teda nad tým zamyslieť, ako byť vnímavý teda k takémuto násiliu. Niekedy sa zvykajú kresliť také letokruhy, teda ako sme vnímali na to svoje vlastné rodinné prostredie, ak to teda v rodine funguje a nerealizuje sa tamto násilie, tak by sme mali byť takýmto spôsobom vnímaví teda k širšiemu prostrediu rodinnému, potom priateľskému, až teda byť vnímaví, čo sa deje v školách alebo teda vo voľnočasových aktivitách, pretože rozpoznať tieto javy tak, ako sa uskutoční, skutočne nie je jednoduché. Hej, na to potrebujeme byť aj my, nie stať sa odborníkmi, to sa nestane, každý máme svoju profesiu, ale potrebujeme od vás získavať tie informácie, aby sme vedeli prečítať niečo zo správania, ktoré nás upozorní na to, že wow, tu môže sa teda jednať o problém a potom teda ho prípadne ešte ďalej verifikovať, alebo teda už ho zdieľať príslušnej osvodu, teda orgánu sociálno-právnej ochrany, alebo pokiaľ by boli teda tie dôkazy presvedčivejšie, tak orgánom činným v trestnom konaní. Takže ja musím potvrdiť tie skutočnosti, ktoré sa uvádzajú a zároveň musím veľmi pekne poďakovať za aj takúto diskusiu po tak psychickom náročnosti, aký sme videli, pretože práve to dopovedanie tých súvislostí a tých skutočností, ktoré sme tam mali umelecky stvárnené a sa teda nám dostávali pod kožu, práve to odborné dopovedanie, respektíve dopovedanie cez vlastné bolestné prežitie nám pomôže tieto javy znútorniť a byť možno už zajtra vnímavejší k ním a pomáhať teda odhalovať tieto javy v našej spoločnosti. Mm-hmm. Takže nie som nadšená, že musím povedať, že to potvrdzujem, mm-hmm. a najmä aj tú vysokú latentnosť, ale tie podnety, ktoré máme my v kancelárii a skúsenosti s organizáciami mimovládnymi, s ktorými pracujeme v kancelárii, tak potvrdzujú tieto fakty. Ďakujem. Mohla by som dve veci povedať. Jedna je, že keďže ste tu, tak by som sa vám chcela tak trochu mimo poďakovať, že ste sa dnes vyhranili voči násiliu páchanému na ženách na Facebooku, pretože v kontexte udalostí posledných dní je to podľa mňa veľmi cenné. Ja som to tak trochu očakávala aj od nejakých vyšších štátnych predstaviteľov, ale sa to teda bohužiaľ nestalo. Takže vám ďakujem, že ste to urobili, pretože myslím si, že to je veľmi silné gesto voči všetkým ženám na Slovensku. A teda viac k téme by som chcela povedať, že ako sme sa bavili o tých vyšetrovacích procesoch, tak ja sama som účastníčkou živého vyšetrovania, ktoré teda prebieha.
A ja som teda mala teda to šťastie, že som to, čo sa stalo, rozprávala iba raz. Že bolo to naozaj aplikované v tom mojom vyšetrovaní, ale teda nebolo to ľahké. Prebehalo to zhruba tak, že som bola teda v tej miestnosti, bola tam pani vyšetrovateľka, bol tam pán súdny znalec a môj právnik. Boli to pre mňa traja cudzí ľudia, pre ktorými som musela rozprávať tie najintimnejšie hrozné veci, ktoré sa mi v živote stali. Ale teda bolo to na kameru, takže bola táto výpoveď zaznamenaná a v nasledujúcich procesoch, keď ja som teda, lebo musela som ísť k súdnym znalcom ešte na psychologické a psychiatrické vyšetrenie, tak som to tam nemusela znovu celé rozprávať a vnímala som to ako veľmi pozitívne, lebo aj bez toho tie vyšetrenia a tie posudky sú hrozne psychicky náročné tým, že ste ako pod mikroskopom a musíte tam rozprávať veci o sebe. Takže toto keby sa naozaj že zaviedlo do praxe pri všetkých vyšetrovaniach tohto typu, tak by to bolo úžasné. Zároveň teda ja vnímam, že je to ešte v súčasnej dobe asi teda nejaké privilégium a nie je to asi niečo, s čím sa stretne úplne každá žena alebo teda každá obeť, ktorá podá nejaké trestné oznámenie a na tú políciu príde a musí to tam porozprávať, že asi nie úplne každý sa ešte stretáva s takým ako by som to povedala, ústretovým prístupom. Keď ste už o tom hovorili, môžem sa opýtať, ako vlastne došlo k tomu, že ste sa rozhodli o tom hovoriť a že ste sa rozhodli zažalovať toho muža, ktorý vás neužíval? Pôvodne, teda som to nemala úplne v pláne, lebo tak ako možno niektoré iné obete, tak ja som si to predstavovala tak, že jednak už kedysi v minulosti nejaké trestné oznámenie bolo podané, ale ja som vtedy mala 17 rokov, nemala som to vôbec nejako ešte spracované celé, čo sa stalo. A pritom ja som teda išla vypovedať na tú políciu, ale bol tam len jeden policajt, ktorý sa ma to pýtal, nebol tam prítomný žiadny psychológ, nikto. Čo teraz myslím, že už je akože zmena zo zákona, že už sú viac školené na tí policajti, že tam nejaký odborník. No ale v tej dobe to tak nebolo a ja som teda ešte mala vtedy tú potrebu páchateľa chrániť, čo v týchto prípadoch sa stáva. Čiže ja som tam všetko poprela. Potom, keď už to mala spracované, tak som teda si myslela, že na základe tohto, že kedysi už som to poprela, plus bolo to x rokov, plus určite sa za ňoho ľudia postavia, nikto mi nebude veriť jedno s druhým. S tým už teda som nechcela ísť na tú políciu, lebo som si to predstavila, že to celé skončí tak, že ja z toho vidím ako úplný, no zle z toho vidím. Tak som sa rozhodla to spracovať tým blogom, alebo esejou, ktorú som napísala. A ja naozaj som si nemyslela, že to ako toľko ľudí spozná toho človeka a to prostredie, ktoré som tam opísala, ale teda takmer okamžite v tom niektorí ľudia našli to prostredie a toho páchateľa a potom už sa mi ozvali teda médiá jedno s druhým. Vtedy som si povedala, že no dobre, tak už keď som to začala, tak proste idem do toho. A ja som teda to trestné oznámenie nepodala, ani neviem vlastne, myslím, že tam to vyšlo nejako priamo z prokuratúry na základe tých textov, ktoré vyšli v médiách. Ale keď už to teda začalo, ja musím povedať, že som aj pocítila strašnú podporu od mnohých ľudí, tak som si povedala, že OK, tak ideme to urobiť. Mm-hmm. Takže asi tak to vzniklo. No ja si uvedomujem, že to je asi proces na dlhé lakte, ktorý nikto nevie, ako skončí. A sama sa pripravujem na to, že to nemusí byť nejaký úžasný výsledok. Ale neľutujem nič. Mm-hmm. Nech sa páči, nejaké otázky ešte? Áno, nech sa páči. Ste spomínali, že teda pri tom procese dochádza k tej retraumatizácii. Teraz my to ako počúvame, keby sa nám to treba stalo, tak kvázi, aký je proste argument pre to, do toho predsa ísť, že teda potom tá obeť teda sa
dožije nejakej satisfakcie, alebo teda dá sa očakávať, že keď teda sa nájde ten páchateľ a bude akože označený, že on to urobil, že vlastne tomu obeti sa skutočne uľaví a teda tá rana, čo ste spomínali na začiatku, že bude menšia, ako keby do toho nešla tá obeť, tak funguje naša psychika, že vlastne nám to pomôže? Môžem povedať aj za seba, pardon. Áno, povedzte. Ja to pociťujem tak, že strašne chcem, aby mi bolo oficiálne uznané, že mi bolo ublížené a aby to akoby bolo na svetle sveta. Že má pre mňa aj váhu, že niekto mi povie, že mi verí, ale akoby to oficiálne uznanie toho, že tento človek mi ublížil, akoby zmierňuje, alebo je to nejaká forma satisfakcie pre mňa. To, čo som ja videla u obetí, tak spomínam si na dva také príbehy. Jeden bol príbeh ženy, na ktorej bolo fakt veľmi hrubé násilie spáchané a bol páchateľ dostihnutý, bola privilegovaná, alebo by som povedala, že možno aj nie, že boli veľmi slušní aj vyšetrovatelia, bola jej výpoveď nahratá, ale čo tam bolo hrozne dôležité, že celá rodina stála pri nej, že dokonca to bolo také, že jej otec povedal, mala teda aj manžela, aj otec jej povedal, že nie je to jedno, či to pôjdeš do toho procesu, či to odvoláš, alebo sa hodíš marot, alebo budeme sa snažiť toho páchateľa dostať, ja som stále s tebou a budem pri tebe. A toto celá rodina urobila, čiže tá základná satisfakcia tam bola. A potom teda ten páchateľ bol uznaný vinným a pre ňu sa to ako keby... To je aj to, čo tu na bolo povedané, že vyšlo to na svetlo sveta, všetkým je jasné, že on bol páchateľ a z nej sa časť tej bolesti zmiela, že tá trauma bola. Druhý príbeh bol, ja to tak veľmi surovo poviem, mimoriadne bezohľadného sudcu, ktorý obeť neustále volal k výpovediam a ona vždy, keď prišla, tak bola tak psychicky bola na tom zle, že omdlela. Takže vždycky sa to nekonalo, zavolali sanitku a mne to tak prišlo, keď to bolo tretíkrát, že je to síce strašný spôsob ochrany, ale chráni sa. Bolo to možno 10 rokov dozadu, ja verím, že už to tak nie je. Teda chce sa mi veriť, že na Slovensku to tak nie je, ale sú tá satisfakcia, ak by bola taká ako v tom filme. A myslím, že sa aj robili dokonca výskumy, že keď sa stane nejaká ťažká vec pre rodinu, že ak ten páchateľ nie je primeranou formou nejak potrestaný, teda to oko za oko, zub za zub, takže tá satisfakcia nie je úplná, ale je významná, keď je jasné, že toto je páchateľ a že tá obeť je čistá, že ona nemá na tom podiel, že toto je páchateľ, to je na slnko jasné a že spoločnosť má páky, ako ho potrestá. Ale dá sa aj omdlieť na pojednávanie. Ale to videnie s tým a rozprávanie o tom ešte nemusí znamenať vyliečenie. Môže to byť najprv nejaká úľava, ale tá konfrontácia s touto udalosťou stále zostáva, tak ako Katka povedala, zostáva aj s tým človekom prakticky stále v noci, má desivé sny, to sme videli aj v tom filme. A proste tá udalosť sa prežíva znovu a znovu. A aby sa to nedialo, tak na to je potrebná liečba a psychoterapia, ktorá trvá niekedy veľmi dlho, niekedy to nemusí trvať toľko, sú dnes metódy na liečbu traumatickej poruchy, ktoré relatívne už rýchlejšie dokážu pomôcť ľuďom, ktorí sú psychicky traumatizovaní, ale napriek tomu je to liečba, ktorá je veľmi obťažná a dlhodobá. Chceš sa k tomu vyjadriť ešte? Záleží od toho, k tej dlhodobosti, že ako tá trauma prebehla aj ako dlho trvala. Keď je to chronická traumatizácia, tak je treba to ošetrovanie robiť intenzívne a naozaj to vyžaduje dlhý čas. Tak tie jednorázové obete, tak nechcem to znížiť, ale keď je
má dobré podmienky ten človek vo svojom živote a jednorazovo sa stretne s nejakým páchateľom, ktorý mu zobere a spraví ho bezmocným a ublíži mu, tak je to relatívne rýchlejšie sa dá vyliečiť taká jednorazová trauma ako tie, ktoré sa opakovali, ktoré boli chronické alebo boli takého typu naozaj tohoto zneužitia. Nech sa páči ešte. A keď ste spomínali, že teda obec nemôžeme nejako ohraničiť, proste môže to byť náhoda, či sa dá ohraničiť ten páchateľ proste nejakým spôsobom, osobnostne alebo neviem, že aký je to typ ľudí, čo sa tohto ako dopúšťa. Keď to môže byť aj ten bankár, ktorého ste spomínali a môže to byť proste nejaký psychopat. Sociopat, alebo teda takto knižne povedané, že sociopat, ale sú to ľudia, ktorí nemajú dostatok empatie. To môžu byť tak, ten typ sa dá tak nazvať, že to je nejaký predátor a útočník, ale môžu to byť aj, myslím, že v tomto filme bolo tak kúsok naznačené, že to bol páchateľ, ktorého bavilo to, že nadobudne tú moc a že tá obeť je naozaj nešťastná, že to malo sadistické prvky. Že, ale nebývajú páchatelia takýchto činov, nebývajú zvonku vôbec viditeľní. Často sú to ale ľudia, ktorí sa dostávajú k moci a pracujú na tom, aby mali moc. Uh-huh. Že to je to riziko, že naozaj môžu byť učiteľmi, nechcem tým teda všetkých učiteľov, môžu byť významnými politikmi, tak ako doktor Breyer spomínal, že dostanú sa k moci a potom tou svojou mocou môžu zakryť aj trestné činy. Môžu to byť ľudia, ktorí si tým vlastne potvrdzujú nejaké svoje pocity menejcennosti. Ktorí majú pocit menejcennosti, že niečo nevedia dosiahnuť a keď sa dostanú do tej pozície moci, tak tú moc potom takýmto spôsobom uplatňujú. Či to bol už ten bankár, o ktorom som hovoril, alebo asi všetci sledujete aspoň okrajové proces s tým producentom Weinsteinom, ktorý takto zneužíval hviezdy herecké. A pretože sa báli, že ich znemožní, že nedostanú ďalšie role ani u iných producentov alebo v iných štúdiách, tak sa mu nakoniec podvolovali. A sú ich desiatky, ktoré takto zneužíval. Takže nemusí to byť, možno, že keby sa nebol vypracoval na pozíciu takú silnú a mal tú moc, tak nikdy nebude nikoho zneužívať. Ale tá moc mu to umožnila. Ja vás upozorním len na jednu ďalšiu diskusiu, ktorú budeme mať. Nebude to o sexuálnom zneužívaní, ale v januári chceme premietnúť film, ktorý teraz bežal v kinách, americký film Sirota Brooklyn. A tam je tiež táto téma moci a zneužívania moci, aj sexuálneho zneužívania moci. Tam budeme ale diskutovať o niečom celkom inom. Ale ak ste ten film nevideli, tak vás pozývam. Myslím, že 20. januára by sme to mali tu napremietnúť a diskutovať o ňom. Áno, nech sa páči. Môžeme sa opýtať, ja by som sa chcela takto v prvom rade všetko najlepšie k meninám. Ďakujem. A keďže poznám aj váš blog, aj článok a tak, a konkrétne aj, akože mám potvrdené, že je to tak, presne ako nie len vo vašom prípade, ale že vlastne títo, to by som povedala, násilnice alebo to zneužívanie, hej, tu ja nehovorím o znásilnení, o zneužívaní, že majú presne také isté praktiky. Nechcem to tu rozvádzať, len sa chcem opýtať, ako je to s vekovou hranicou, pretože keď začne jeden učiteľ v 14 už si pripravovať a hej, teda akože, hej, príde 16 rokov a teraz podľa zákona už vtedy to nie je trestné, hoci tam ten vzťah učiteľ a žiak nadriadený, podriadený, hej, tak to by malo byť trestné.
A potom sa zopakuje niečo podobné na vysokej škole a tam už tá obeť má 18 rokov, preč, hej, povedzme je to tých 19, a zrazu tam, akože áno, nie je to zakázané, ale nemalo by to byť. A jednoducho berie sa to tak, akože je to úplne v poriadku. Či to je, či neviem, no nemám preštudované zákony, ale v podstate je takých prípadov veľmi veľa. A tá 18, že či je to taká hranica, hej, že tam už je každý bezmocný. Psychologicky je to vždycky zneužitie. A tá právna zložka, to my teda nevieme, to nie je moja odbornosť, neviem sa k tomu vyjadriť, ale vždy, keď má niekto moc nad niekým a si ho akoukoľvek formou pripraví k tomu sexuálnemu aktu, vždy je to zneužitie. A to je aj to, čo tu bolo povedané, že v niektorých krajinách sa to berie hrozne vážne, že je etický kódex, a my máme, aj psychológovia, aj psychoterapeuti, etický kódex, kde nemôžeme nadväzovať kontakty a už vôbec nie sexuálne kontakty s našimi klientami. A tak by to mali mať aj učitelia, neviem, či to majú, ale tam to úplne patrí, lebo ten učiteľ je niekto, kto má úroveň rodiča. Hej, že to je ten, kto má chrániť a má nejaké vzdelanie dať. Hej, čiže tam... A to v nižšom veku, hej, tá obec si netrúfne povedať a dokonca aj... Hej, už keď prejde, ja neviem, aj 5 rokov, aj viacej, tak jednoducho má strach, pretože tomu dotyčnému nedokáže a ešte sa bojí aj o seba, že dotyčný má kontakty, má peniaze a ešte obviní aj tú mladú obeť, hej, že jasné, si vymýšľa. To už je potom o tom, čo sme hovorili, o tej podpore. Hej, že tak, aby tá obeť mala vedľa seba niekoho, kto uverí a podporí. Zákon až tak veľmi nepodporí. Lebo učiteľ učí na škole, hej, a ďalej. A dôkazy nie sú. No a hovorím, a na tej vysokej škole takisto, tam je to, že nie sú asi také zákony, že by... Zákony nie sú, ale zákony sa môžu meniť. No. A tie zákony by sa mali zmeniť týmto smerom. No ale ten manipulátor... Ale... Je to aj manipulátor, hej, presvedčiť tú obeť, že teda je to v poriadku. A povedzme, až počase si trúfne, ako tu pani Daňová výsť vlastne spravdovo. Áno, ale aj keď s tým vyjde počase, aj tak by mal byť ten človek ešte stíhateľný. Tam by nemala byť žiadna premlčacia doba, to by malo fungovať, aj keď s tým príde o 20 rokov, aby ten človek mohol byť ešte stíhaný. Áno, len zase ďalšia otázka potom, že ako či to pomôže aj tej obeti, hej, že či sa vám uľavilo, keď ste vyšli s tým von, alebo zakopať to niekde ďaleko a nemyslieť na to. Mne sa uľavilo, ale to asi by som povedala, že záleží individuálne od prežívania jednotlivca. V tom Anglicku boli aj prípady, keď ženy takto... obvinili politikov. A obvinili ich po 20, po 30 rokoch. Takže nie okamžite. Tí ľudia, tí politici boli dnes už vo vysokom, alebo vtedy boli vo vysokom veku, nad 70, 80 rokov. A obyčajne s tým vyjde jedna žena, potom začnú prichádzať ďalšie, pretože ten... Muž, ktorý zneužíva, obyčajne nezneužije len jednu ženu. To už potom ide, pretože sa mu to raz podarí, ide ďalej a stále pokračuje nejako ďalej. Častokrát ich manželky ospravedlňujú, ako keby sa nič nestalo a pomáhajú im, ale napriek tomu išli do väzenia aj ľudia, ktorí mali vyše 70 rokov, 80 rokov. V súčasnosti to neviem, či sledujete, alebo či ste si všimli, v Škótsku pred súčasnou škótskou premiérkou, tou Nicolou Sturgeon, bol pán Salmond, ktorý bol veľmi populárny politik a dnes aj stále je. Je podpredseda tej strany a
vedie sa proti nemu proces a vyšetrovanie, pretože niekoľko žien ho obvinilo takisto zo sexuálneho obťažovania. Takže sú krajiny, kde sa to berie oveľa vážnejšie a on môže hovoriť, tak ako Putin na všetko povie, že nie, my sme to neurobili. Aj on hovorí samozrejme, aj u nás všetci politici hovoria, nie, my sme za to nie zodpovední, my toto nie je pravda. Ale dúfam, že sa to podarí nejakom objektivizovať a dokázať pravda. Mňa ešte tak napadla, to je aj otázka možno pre vás. Aj pre našich diskutujúcich. Na Slovensku sa vlastne všetci politici postavili proti Istanbulskému dohovoru. S veľmi smiešným argumentom, že ten Istanbulský dohovor je proti našej kultúre. Proti akej kultúre? Proti kultúre zneužívania žien? Proti kultúre násilia na ženách? Alebo v čom? Prečo sa tak prakticky cez celé politické spektrum, len niektorí chceli schváliť, ale všetci sa báli, že na Slovensku proti to ide proti našej kultúre. Proti akej kultúre? Čo myslíte? No oni, tak môžem, pokiaľ viem, operujú s takou akože tou klasickou kresťanskou tradíciou, dajme to do úvodzoviek. A nejaká tá ich argumentácia je, že cez ten Istanbulský dohovor nám Európska únia chce natlačiť nejaké iné vnímanie rodu a tak ďalej, čo vychádza z absolútneho nepochopenia toho textu, ktorý teda vôbec nie je samozrejme o tom. Ja mám dojem, že to veľakrát tí, ktorí sa k tomu vyjadrujú, ani len nečítali. A celé to vnímam ako iba hru o konzervatívneho voliča. To je asi celé. Ešte keď teda nedávno tuším vyšlo najavo, že teda pán Kufa, ten kňaz teda vo svojej nejakej kázni rozprával, že niektorí predstavitelia teda išli k nemu poradiť ohľadom toho Istanbulského dohovoru a samozrejme on teda ktorý sa veľmi negatívne o tomto vyjadruje, keď im poradil týmto smerom, tak máme tu výsledok. Mne to teda prípada osobne absolútne nepriateľné, že čo sa majú vôbec, čo oni radiť s kňazom, keď my sme sekulárny štát. Ale teda, aby som to nejako zhrnula, podľa mňa to vyplýva presne z tohto a z toho nejakého populizmu a z toho boja o toho konzervatívneho voliča. To môže byť ten, to, o čom sa hovorí na povrchu, ale ja som taký zvrátený psychiater, že za všetkým hľadám niečo, čo je ešte pod tým. Že ten prvotný argument nemusí byť celkom ten pravý, ale čo keď tí politici, ktorí toto všetko hovoria, si tým vlastne uvoľňujú ruky preto, aby mohli byť aj sexuálne násilní voči svojmu okoliu. Alebo teda nie len oni, ale že je to naša, že toto je tá naša kultúra. To je len, tak ma počas tej diskusie ma to napadlo, predtým som o tom nehovoril, ale určite to, že Istanbulský dohovor nebol schválený, umožňuje množstvu ľudí, množstvu mužov, aby sexuálne násilie mohlo na ženách praktizovať, nie z hľadiska zákona, ale aby im to pozdvihlo ich sebavedomie a to, že sa im nič nestane. Viem, že možno aj s tými kňazmi je to tak, že vlastne tie obete povedia, áno, presne tak, je, či je to učiteľ, alebo že tá obeť má pocit, netrúkne si nič povedať, že presne tak je to, ako keď kňazi zmanipulujú ministrantov, hej. No, tak takisto je to aj s týmito podstate deťmi v školách. Ale problém v tom, že to nemáte v tej škole komu povedať. Na to, aby človek s takýmto niečím preto mohol ísť. Ale oni to ani nechcú povedať, tie obete. Lebo v momente sú presvedčené, že teda nechajte dopovedať, prosím vás. Neuveriteľným spôsobom veriť. Keď to dieťa proste príde a rozhodne sa, že to povie,
tak si musí byť na 1000% isté, že ten človek mi v tom danom okamihu uverí. A nie, že potom, ak sa to teda stane, že to teda ten človek povie, to dieťa, tak potom si musí byť znovu istý tým, že na mňa nikto nebude pozerať a nikto nebude označovať za toho chudáka, ktorému sa niečo stalo. Respektíve nebude mať nejakú nálepku, ktorá sa si proste bude vdieť strašiť veľmi dlho. To nie je o tom, že to ten človek asi nechcel povedať. Z môjho pohľadu je to o tom, že nemá to komu povedať. Ja musím povedať, že rozprávam učiteľovi, ja som pohľadom teda pedagóg. Zažila som akcie typu prevencie sexuálneho násilia. Tie deti sa nedozvedeli, to najdôležitejšie podľa mňa. Tie deti sa nedozvedeli, že môžu kedykoľvek prísť, môžu to kedykoľvek tie dané osoby, ktorú si vedú povedať, len problém je v tom, že tam zväčša není kto. Ak si vyberiem psychológa, videla som psychológa možno raz za pol roka v tej triede. Vyberiem si triedného, triedný pozná rodičov. Lebo bavíme sa o tom, že to môže byť učiteľ, môže to byť lekár, ale nejak pozrieť o to, že to môže byť rodič. Čo asi ten najväčší problém z toho všetkého. A na Marko to, že či sa tej obeti uľaví, ja musím povedať, že uľaví. Takže tým, že ste vyšli tým, čím ste vyšli na povrch, tak asi, že ďakujem. Ďakujem. Možno toto, čo ste vyvraveli, už trochu aj zachádza do tej témy nášho školského systému a ako sa to dieťa v tej škole cíti a ako je k tomu dieťaťu v tej škole pristupované. To už je možno taká trochu širšia téma. V tomto poslednom príspevku napadla jedna informácia, ktorú som počula vlastne, ja robím v detskej fakultnej nemocnici na Kramároch, a bola tam konferencia, ktorú organizovalo to sociálne oddelenie, vlastne sociálne sestry naše, a bol tam myslím aj nejaký súdny znalec, teda právny tom bol vzdelaný. A hovorili takú desivú štatistiku, že vlastne kým sexuálne zneužívané alebo zdírané dieťa narazí na prvého človeka, ktorý mu uverí, tak je to priemerne, a teraz si nepamätám, 6. alebo 7. dospelý človek. To je strašné. Ešte tu bola otázka. Ja som sa chcela opýtať, vzhľadom na to, že ten istambulský dohovor nebol ako podpísaný, tak teda musíme sa brániť ženy ako my ženy sa musíme brániť. A chcela som, akože ma napadlo v tej súvislosti, že niekedy ten proces není takýto akože jednorázový násilný, ale niekedy je to taký proces napríklad v práci, že vlastne ten násilník to skúša na tú ženu. A či je proste nejaká taktika alebo nejaký postup, ktorú by žena mohla ako vládniť, aby to nejakým spôsobom zastavila, pretože kým nedojde ešte k tomu ako tomu najhoršiemu, tak vlastne nemá čo ohlásiť proste. Takže teraz ako predtým, než k tomu dojde, ale už to vidím, že teda niečo sa tam akože chystá na mňa, tak či môžem niečo v tejto veci urobiť a ako sa mám správať, aby som toho človeka odradila. Alebo to záleží od toho, že kto to je a čo to je. No, u nás neviem, aký je ten postup a čo by pomohlo, ale v podstate napríklad v Spojených štátoch, pokiaľ nadriadený alebo kolega sa začne správať nejako eroticky alebo dávať nejaké ponuky svojej kolegyni, stačí, aby ona povedala raz, neprajem si to, prosím ťa, skončí. Ak v tom pokračuje, tak už má právo ho ohlásiť a teda zastaviť to ešte ďaleko predtým, nech sa jej začne trebárs dotýkať. Alebo nech sa keď sa pokusí o nejaký sexuálny kontakt. Ale musí prestať už vtedy. A keď sa to oznámi, tak ten človek naozaj má problém v zamestnaní, aby tam mohol zostať potom. V dobrom zamestnaní. Samozrejme, nedeje sa to všade. Ale tie etické pravidlá sú postavené oveľa, oveľa vyššie, ako je to u nás. Takže v podstate je dôležité stanoviť tú hranicu pre toho druhého, lebo ten druhý možno má inde tú hranicu, aby sme mu to nejakým spôsobom naznačili buď priamo, alebo menej priamo. Áno. A potom vlastne uvidíme, ako sa to vyvíja a môžeme sa podľa toho zariadiť. Áno.
že keď máte tú silu, tak je dobre to priamo. Hej, povedať, že toto si neprajem. Mne sa to raz stalo a proste to zafungovalo, ale to bolo také intuitívne v podstate. Super. A funguje to. A mňa to aj napadlo, že teda, aby to aj verejne odznelo aj pre ostatné ženy možno, že čo by bolo také vhodnejšie a nečakať v podstate a nemyslieť si, že to prestane a tak ďalej. A že tá žena proste nejakým spôsobom provokuje proste. Každého muža proste niečo iné provokuje v odzorkách a si myslím, že treba naznačiť, že vlastne to správanie už je rušivé. Že možno je toto dobrý príspevok, že keď teda žiadny dohovor nie je podpísaný, tak môže sa tá zmena diať, keď máme tú silu od nás žien a že hovoriť naozaj to svoje právo, že tu na nie, že tú kultúru budeme si meniť aj tak od jednotlivca, alebo to ako žijeme. A ono si to stále podľa mňa tak vnímané akoby cez tú ženu, ktorá sa stane tou obeťou. Tiež to možno v tých iných krajinách, povedzme západnejší, je to vnímané naopak, že akoby apeluje sa na toho potenciálneho páchateľa. Áno. Že u nás sa stále len vraví, ako sa žena môže brániť a čo môže urobiť. A myslím, že aj veľká väčšina spoločnosti to tak potom aj keď sa niečo stane, vníma cez to, že čo tá žena urobila zle, tiež toto gro nejakého toho sústredenia tej energie, aby sa to nejaké obťažovanie násilie nedialo, by malo ležať na tej výchove tých potenciálnych páchateľov. Možno skôr teda aj hovoriť, čo chceme my ženy, alebo učiť našich mužov. A ja som sa veľmi často stretla s mužmi, ktorí sú slušní, alebo prevažne sa stretávam, aj keď som videla aj v tom trestnom aj vážne krutých páchateľov, ale normálni muži neprekračujú hranicu. Niekedy sa to môže stať, keď neodhadnú tú ženu proste. A vlastne tá žena to už ináč vníma, podstate, ale vtedy treba jednu upozorniť možno. Ale toto je ako iný prípad. Vtedy ten muž vlastne to pochopí a prestane s tým, ale môže sa stať, že je vlastne tam zámer akože skúšať a vlastne správať sa násilne, teda zneužiť tú moc. A vtedy vlastne tá žena asi veľa možností nemá. Dobre, ak nemáte ďalšie otázky, tak vás... Skončíme dnešnú diskusiu. Chcem vás pozvať na ďalšie diskusie, ktoré budeme mať. 2. decembra bude diskusia o zase ku Bergmanovmu filmu. Už to bude ladené tak predvianočne trošku. Ten film sa volá Hostia večere pána. Príde diskutovať zase doktor Hašto, profesor Hašto a profesorka Gindl Tatárová. Potom 29. bude diskusia, ktorú bude moderovať Hanka Ševčíková. Bude to diskusia o filme, ktorý ukazuje vianočný stôl alebo vianočné oslavy so ženou, ktorá je prepustená zo psychiatrie po nejakej liečbe, príde tam a vznikne konflikt, ktorý nebudem prezrazať tú pointu, takže to bude taká dosť predvianočná téma a posledný film pred Vianocami bude 16. decembra. Bude to film o migrácii, o migrantoch a prečo tých migrantov neradi prijímame, prečo ich nechceme ani spoločnosť a čo sa deje v duši jednotlivca Slováka, ktorý odmieta toho migranta, prečo to robí. Takže bude to taká spoločenská téma, moderovať bude Michal Hvorecký a diskutovať budú Dušan Ondrušek a Martin Babík a budeme tu mať aj, dúfam, niekoho, kto prišiel ako migrant na Slovensko. Takže to je dnes všetko. Ešte vám chcem niečo povedať. Začnem takou malou príhodou.
moja vnúčka, ktorá žije v cudzine a slovenčina nie je jej prvý jazyk, ale rozpráva po slovensky, tak manželka ju raz vyzvala, aby jej niečo pomohla. Ona jej veľmi usilovne pomáhala a manželka jej potom povedala, že ďakujem. A vnúčka povedala, máš za čo? Takže niečo také, čo je veľmi logické, ale ako tá naša slušnosť to nehovorí. Takže ja sa chcem poďakovať všetkým vám, aj našim diskutujúcim, pani doktorke Janoškovej, aj Katke Danovej, a naozaj máte za čo, alebo... Máme za čo. Máte za čo dostať to poďakovanie. Takže ďakujem a dobrý večer.